tomto videu uvidíte. Dymila trochu. To buchnie? Trošku sme ju rozbili. Vítame vás u nového videa na kanále Osbasos. Dneska budeme ničiť elektrické baterky a vapa! Konečne ich ničíme. Tu sú baterky. To je vybité napríklad z hodiniek takých. Nie nožik, to je... Prístroj na mučenie. To je gumová pesť. Takže ešte myslím. Ako môže vystrojiť? To už neviem. Vy nedíme o tom? No fajne to voní. Pozrieť čip. Nabitá. Dám tak, udrž potom. To je nabit. Trošku dymy. Dymila trochu. To buchne? Ona dymy hlavne. Ona nemôže vybuchnúť asi. Je natalkovaná už. Počkaj, treba vodu. Priniesť vodu niekde, hociak. Dymy hlavne. To je príliš silné, tu nie som už. Ach, reálne dymy. Mi reaguje na vodu. Na to hej, ty chuť. Lebo stačí. Ona šumí, aha, jak šumienka. To je content. Už nevybuchne, keď je zaliatá, alebo som to zhal ešte. No to nie, to iba, môže oheň výjsť z toho, to nie je jedno. Ale šumí reálne. Jak šumienka. To zadu vodu, ktorú trebalo. Skúšajte doma. To ani, nechce, že nie. Ale reálne neskúšajte doma vôbec. Akože, aj keď sa tu, ako teraz sa nič akože také nedie. Ale rukou sa ani neotýkaj. Ešte dáme ju tu na trávu. Tu je vybitá, pozaj. To je vybitá. Môžeš malenko. Jaký rozdiel bude teraz, aha. Toto je vybitá. Tá je znižne je. Nejde, nepřipole vody trochu, že či bude vybitá niečo reagovať. Ja som skúšal na nej naozaj vybitá napríklad. No, stačí. Môžem dotýkať. Nie, vybitá nemá. Ako trošku tam niečo buminkuje a odozmení jak toto tam skoro nič. Ale toto tu nefunguje, toto ono ani sa nedá nabiť. Ja som skúšal, nedá sa nabiť. A ten žip je trošku od vody, nevadí, dúfam. Tak to také jak toto, ale to bude demoličné. Ale to je nefunkčné. Ďakujem za rozbitú tehu. Ako teha našak nevadilo. Do teba. Pekne. Dobre, tak kúzu to spučilo. Akože nič také sa. Nebesekneme radšej. Ale nožik tak trošku rozbitý. Ako keby bol nabitý, aby som to tak vôbec nerobil, ale je úplne nefunkčné. Funkčne sú o dosť bezpečnejšie, aj keď aj tak to nerobte reálne. Rozrezané. Voda, rýchlo. Som počul, že nemajú sa hasiť baterky. Jak bubinka, trošku to bubinkuje. Teším sa z Martina Tvapo. To bude tam stojato. Vieš čo, i toto tu nabitá, ale vieš čo, neviem. Toto je nabitá, ľudia. A ešte trafiť. Ešte medzi tehami musím vybrať. Si netrafil. Trafil som, presne tam trafil. Vybuchnul, pozri, aká je trafená. Počujete, treba vám to hovoriť, čo musíte nerobiť. A ja som bojím, akože Ja som uskočil. Ja ju úplne spučené, ale nie je rozrezané. Pre mňa to stačí na toto vec. Zahodí do ďalky a nechajú deň vychladnúť. A to tu stále šumí. Je nahriaté, prás. To tiež zahodí kus ďalej od nás. Ona je úplne horúca toto tu, ale je vybitá, čiže nemá byť, také nevteš. Nokia. Kvalita. Však to je približené som. Daj ju mimo tie, tam je silnú ranu na to. Trošku, len iba trošlinku je tak nafknutá. No to neskúšajte. Nič. Teraz bude taký puk, keď to ona praskne, lebo to je železný v tom, je to v nejakom železnom tom, je. Nokia kvalita, Sebastián. Ona je stále nafknutá, jak prás. Nokia kvalita. Ale to je jak možné. Krompač tou ostrou stranou. Krompač, keď toto neprebije, to je reálna kvalita. Toto už malo, počkej, lebo ten... No. To nevadí. Ona ako nefunguje už sa, že nedá, ale aj tak je tam tlak. Som iba trošinku trafil, ale reálne trafil som trochu. Daj si. Trošku sme ju rozbili. Dobre, tak čo mám zahoď? No.
polejemy vodou. Ustačí. Ako vôbec nič. Ja už nefunkčná, mám pocit. Ona vôbec nepúšťa. Akože neviem, či je teplo, alebo nepočkaj. Idem dole. Ako je úplne chladné, že nenahrial sa vôbec. Je to bezpečné. Nie, ale neskúšajte ani náhodou. Toto je výbiták. Počkaj, daj. Ja by som ho chcel nejak rozobrať, lebo oni sa majú tak ľahko rozobrať. Pozeraj, ona sa tak ľahko rozobrať. Toto je výbit také niečo, čiže videli sme aj na byte ani niečo skoro nevybuchuje, čiže výbita skoro vôbec nemá nič robiť. Ale naozaj neskúšajte to, už neviem koľkýkrát to hovorím. Aj nerobte také videá. Radšej pozrite Bojata. Radšej nás pozerajte, my môžeme. My sme profesionálni, my môžeme. On to ako to môžem otvoriť. Áno, moje povolanie. Od Bojata. Bojat. Nenahria to, nie, to moje ruky sú zimné. Konečne toto natáčame v ten deň, kedy bola tá rozbíjačka. To je Kinder Surprise. Kinder Surprise. On je taký smrteľný. Presne na poli. Vodičku? Nie, ešte nie. To mám v ruke tých. Pozri, jak vyzerá vonúce, tak tam už také namotané toto je. Tam má byť litium, ale neviem. Smedí mi to, polož to. Hej. Tie plyny nie sú zdravé pre náš nos. Ustačí. Trošku to šumí ako neveľmi, ale... A už sa pomale púšťame na moju obľúbenú vec, ktorú nikdy tu nemal. Ani nebudeme mať výchup. A tam je baterka niečo, čiže ona vybuchne, dúfam, lebo ja dúfam, že to zhojí v pleku. Dúfam, že to zhojí u niekoho. Aj tak toto je 19% tínedžerov, takže... Čo kurva? Áno, počul si. Ha, tu máš ty majpo. To musíme zapípať asi. Počkaj, stoj. Zabozme. Niečo vytieklo, nejaká skôr je to tekutina. Fajnové, to je tá vápiť. Pozeraj, čo to je. Pozeraj, dokonca tu na tom hneď píše, že to je nebezpečné, čiže... S týmto chcem, s prepichnúto chcem. Máme ešte dve. Veľmi dobre sa trafím, ak vidíš. Prečo máš taký nízky? Nemôžem to ešte zatločiť, chceš pod zemou? Ako von tej baterka, ale ona asi nejak nevybuchuje. Neviem si otvoriť tvoj zapaľovač. Jaj! To je tému zapaľov, nie, že to nie je tému. Ono som ho to vytiahol. Napísal, je tam vodička fajnová. On je už nefunkčný, keď niečo. Vieš čo? Aj s vapom. Vapo, chod do pi... To kde odletel? Povedal si, že chod do pi, tak išlo. Ďakujem, že si sa ma posluchuj. Oni ho počúvajú. Chceš ho fajčiť, tak ho môže fajčiť. Ale to bol jaký výbuch taký malý. Ale som púkol to tam vo vnútri. Som púkol vo vnútri ten vec. Ochutnaj. To máš tak zvnútra, že už nevidno ani. Také blízkosti. Už sa to rozdrvilo vo vnútri. A bol taký mini puk počuť. Čo robíme s tými? Čo robíme s tými? Niečo. No to šťujem do mraveniska. Aha. Znie tam ty choma... Aký klinec. Pekný koníček. A jak to teraz Dobre, nevadí, jak to teraz vybereme? Ešte v mravenisku, ja sa budem to chváliť. V mravenisku, preto mravce majú radosť, dúfam. Oni teraz sa otrávia od tej tekunín, čo tam je. To pozriemo sa to sú Nikdy neskúšajte toto tu. Toto, čo tam teraz je vo vnútri zeme. Nikdy neskúšajte toto tu. Matka sem nám poďakuje. Teraz sa to tam vybrať. Dobre, ešte o pár minút sa vrátime. Bola to ani minúta a už je to vonku. Tak vyťahni. Čo s tým stalo? Absolútne hovno. Vidí ako horí vapo. V ohni, v pekle akože. Vidím, jak sa trošku pojebáva, ale to je dobré. Dobre, ideme to tu podpáliť. Neskúšajte to ani, keď niečo. Ako vieš čo, skúšajte zničiť vapa. My vymyslíme hashtag antivapo. Dobre, ideme to zapáliť. Gúnuj silno, gúnuj tvrdie. Horiakov tam. Dobre, to sme mali zobrať ten. To je brezová korona, vynikajúce na vynikajúce hory. On sa aj v zime. Môžete tam dať pepo. No,
Tak sa fajči. Opekáme si marshmallowny. Vapo opekáme. Na tráve by som to nerobil, obočiť kameň jedine. Pozor, To jak vapo. nenastavíš, to je šťastný hojník. Aluminium. To je pasta, to tam čierne. Aluminiové to je, typol som seba. Aluminium. Aluminium plus obsahuje látku menom fosfodačo. Múdej. Všetko som si vymyslel. A jaký čierny dym ide? Pozrite, vidíte, ešte černý dym z toho ide, lebo to je toto. To už pátorí. Dýcham to, Špátovi. šňupem to. Chceš? Chceš šňupňu? Daj sem, ja Jacek. sa fakt zapálilo. A už haslo. Teraz to polejeme vodou, nech to nič nepustí. Icho, áno, icho. Aby to tak šumelo až. Do dierky, pchaj, dobre, stačilo. Do diery, hlubšie. Potom blázni. Rozblázno sa voláme. Ja som vedel, prečo také meno dávam. Ono tam ešte bojka. Ono to ešte funguje. Bože sa ich točím, asi nie. To na tebe videa. A to bojka, on je tam bojka trochu. Otoč sa. Bojka to tam. Bojka to tam, kurca, by to prestal bojkať. Na videa sa otoč. Ono to ešte bojka, či tam je nabitá baterka, tam môže vybuchnúť. Ešte bojka, až ty chumaj. Už sa prestalo bojka, neviem prečo. Vôbec neviem prečo. Čo nahrieva sa to? To je tvoj dom. Ja si myslím, že som rozhýbal túto vrchnú časť. Dom. Áno, rozhýbal som tú vrchnú časť. Opa! Čo bojky nechcem rozbiť? A toto hej. Ja si myslím, že to tu odstrelilo až. To je baterka. Máme ďalšiu baterku na video. Ale ešte je horúca. No ideme head na 5 minút. A ja tam buba. To buba to Ja idem head. To pojem vodou a idem head. Opa. To bola funkčná teraz. A je funkčné, ako tam bujkalo niečo. Pojem to vodou a idem head. Tak jak ja to ísť zahľavať do zeme, že? Ale som rozobal až. Dobre, Sebastian. Čo tam je príliš? Cítim tu voňu vapa. Tej chuj cítiš. Ale že voňa tak voňavka. Lacná. Taká na hovno voňavka, taká, čo je vám zničí život. Tak to vonia. Ja ako bežec nie som zastanca cigaret a týchto vecí. Ja tak osudzujem, že aby som to Hory, ty chup. Čo robíš? On ma ojal. Teba som ojal, haha. Sebastian. To mám mokré vlasy. To by stačilo. Dobre, počkej, poďme ešte niečo s tým robiť. No, video ide preč. A no, ako s tým to do toho ideme sa do toho. Ideme rozbiť toto vápno. Ako ja to rozbiť, už rozjevať. Upsi. Magnet v tom je. Mne chudák ten magnet, akože. Pekne! Som rozjebal. Je to celé nepoškodené. Tak je treba, pozrieť. Aha. Nie. A trošku som ju rozbil. Moje vapo. Ticho. Čakaj, jedno natočenie, ktoré rozoberáme. Si, to čo mám za hlas? Ty vole. Boha. Nechaj moje vapo. To je ako keby som trávu fajčil predtým. Ja chcem vapo. Fajčil som. Všade to vapo, všade ten kúsok jeden. Pojebaný. Je to najhoršia vec na svete asi toto. Roztáč to s tou spodnou časťou, áno. Baterka by vybuchla chvíľu s tým. Či tak neznášaš vapa? Tí ľudí, čo to robia. Ja tak milujem drony. Všetci, čo ľubia vapo, chodí do... A ešte hlbšie. Ani si to nezasunul do zeme. Nešťuril si to tam zo strany ešte. Šťuj to hlbšie. Šťuj to hlbšie, Sebastian.
A to čo, jak si to dielo stiahol? Čo hovorím o tom vapuničení? Ty si zvehlík. Za to až to hlbšie, Sebastián. Dobre, dosť sexistického humoru. Ja sa s vami lúčim. Čus.